Takže ahojte, som tu znova, Helísek, no a ideme hrať šejka, samozrejme. Vidíte, mám peknú tapetu, takú krásnu, Shake the Fidget the Game. Takže, no. No, prázdniny sa už budú končiť. Východne áno začínať. No a a my ideme na žalárko. Ale nič nedám z toho určite. Nemá šancu. Ideme na zlého banditu. Ten síce dobre dáva. Hej. No to nedám. Poď! Kritik! Kokot! Ježiš! Ty kokot, som si robí srandu. Fico jeden škaredý, hnusný. Kúkajte, ako sliny mu tečú po vašich peniažkoch a pýta si ich. Inak vám zoberie majetok s nožom. Dáme si arénku. Prepáčte, omluvám sa. No. Vrátime sa. Takže dáme si arenku. No radšej si dám zase neslávy. Iha. Som preskočil 51. Dáme si. Ty kokos, stope. Čože? To čo je? Ja dávam aké kritiky a v žalárku nedám ani jeden kritik. To čo je? Takže dáme si hostinček. A presunieme sa na účet na S2. Takže vítam vás na mojom účte Sifogame S2. Počkať, nie S20. Sorry, som dneska nejaký popletený, no. A dneska som dal, môžem si zatlieskať, víťaznú 50-ku. Čo celkom dobre myslím. Ale už včera v obchode by som chcel nejaký elík. Do ričí! Ani jeden elík nemám, ty kokos. Na inteligenciu by sa mi hodilo. Ale ten nemám. 99. To by som aj bral. To by som aj hneď bral. Ne, to nie sú tie, čo som si myslel. Takže idem na pozemko. Subokoš červených svietel, stivý homolek, veterný elementál. Ideme na tohto. Lag! Či buk, či ako sa tam hovorí. Ne. Tak to je teda na hovno. To som ale ešte troška aj lepší, ale serem na to. Ako môžete vidieť, nič mi nepadá. Žiaden elík, ale tak si kúpim aspoň toto. Bože, som taký chudobný. Ideme na s2.sfogame.sk. Tu sme na mojom S2. Ako môžete vidieť. A včera mi spadol takýto epic. Našťastie, ale ja neviem, šťastie je docela dobrá vec, keď
chcete dávať kritiky, ale tak neviem, ale no vyskúšam si ísť do Plzenka. Za skúšku nič nedám. Ja dám toho som ešte neskúšal. Joj, ten je silný. To si robí srandu. What the fuck? Čo je kokos? A už nebudem nadávať. Tak nastavíme si tú hospúdku. I like to buy a safe goodbye. I got a shallows sweat you. Ale gonna like to... Či ako sa to spieva? Tu sme. Ináč mám nový spolok. Nemám. Pošta. Tento mi poslal, ti chcem ísť do jeho cechu. Sú tam, zatiaľ tam budem len 4, ale sú tam dosť vysoké úrovne, takže ma to ako nevadí. Tu na tomto mám nový cech. On vravel, že keď pôjdeme do jeho cechu, dá nás všetkých dôstojníkov, ale moc sa mi nechce veriť. Kurva. To tak dlho nepadla už ani jedna huba. Dúfam, že mi padne dávno do spolku. A na tomto si nedám podzemie znova, lebo šporím huby. Na Epic Event a dúfam, že mi padne bez hubičkový Epic. Ale event je už zajtra, čiže asi nie. Asi serem na ten event a proste. Budem šporiť na druhý. Určite by som mal takých 25 hubí našporených, keď za deň mi padli 3 huby. A pozor, to stalo len jeden deň. I'm never gonna let you by, never gonna say goodbye, never gonna hide on this high, say you, never gonna. Tak to by bolo dneska všetko. A možno dneska ešte natočím, keď sa mi bude chcieť. Tak, ja sa s vami lúčim a mimochodom prepáčte za ten diel, kde som sa tak nasral, kvôli tomu nasrati, lebo som bol fakt nasraný. Babka mi sem vbehne, kurva. A ja toto mi tu hučí. Milanko, čo budeš obedovať? Si sa píše. Tak, se vás pri druhom Let's Play.